Taký červený nos. Alkoholik. Haló. Jak sa otočil na to meno? Všimete? A teraz pozrite sa, už má absťaky. Absťaky má. On ma kopne! A už! Gríze, gríze! Daj ho do mňa! Daj ho do mojej nohy! Daj ho do mojej nohy! Nie! Daj žite ho, rýchlo, kazajka! Od mojej nohy, pustila! On ťa pohríze! No isto! Máš tam okuliare! Mám tam okuliare! Mala som to! Máš to video? Natáčam ešte. Tina. Prebieha. A ja. Ale my ich opravíme, ukáž. Alkoholik sa postavil. Máš to? Ja už skoro si oči vyhodím. Ešte nahrávam. Stále? No isto. No isto. Alkoholik, daj to si mi bláven, toto je to chase, to alkoholik, toto si na teraz vyštipujem. Ja chcem klobásu. Tam bola letná potázka.